Vypočujte si prehľad očakávaných udalostí v týždni od pondelka 4. novembra 2024. Premiér Robert Fico s delegáciou ministrov a podnikateľov pokračuje v návšteve Číny. Najočakávanejšou udalosťou sveta, ktorá ovplyvní aj dianie v Európe a vo svete, budú americké prezidentské voľby. V prieskumoch len tesne vedie Kamal Harrisová. V Bruseli sa začne séria vypočutí 26 kandidátov na eurokomisárov. Ako prvý ho absolvuje Maroš Ševčovič. Mal by sa začať súdny proces s Marianom Kočnerom v prípade kauzy Five Star Residence. Začne sa knižný veľtrh bibliotéka. Vyhlásia víťa za ocenenia atlét roka. Prehľad toho, čo sa bude diať tento týždeň, pripravili Anička Krištovčová a Dávid Tvrdoň. Text načítal syntetický hlas. Produkciu zabezpečil portál skpodcasty.sk. Pondelok, 4. november 2024. Premiér Robert Fico s delegáciou ministrov a podnikateľov pokračuje v návšteve Číny. Slovenskú vládnu delegáciu v čínskom Pekingu prijal prezidenci Tin Fico absolvoval stretnutie s čínskym predsedom vlády Li Qiangom a ministri oboch vlád sa zišli na plenárnom zasadnutí. Následne členovia slovenskej vlády podpísali 13 dokumentov, zakladajúcich ďalšie plány pre spoluprácu krajín. Delegáciu slovenskej vlády prijal aj predseda parlamentu Čaole Tý. Poslanci prerokujú ďalšie návrhy zákonov. Čakajú ich aj personálne voľby, vrátane voľby členov Rady Stever. V Bruseli sa začne séria vypočutí 26. kandidátov na eurokomisárov, ako prvý ho absolvuje Maroš Ševčovič. V novej komisii dostať portfólio pre obchod a hospodárskú bezpečnosť, pričom na starosti by mal mať opäť aj medziinstitucionálne vzťahy a transparentnosť. Soule sa uskutoční prvý strategický dialog medzi predstaviteľmi Južnej Korej a EU NAO, na ktorom sa bude diskutovať o ruskom rozmiestnení severokorejských vojsk. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti BioNTech, Palantir, Ryanair a New York Times Company. Na a ešte rekapitulácia diania na Ukrajine. Rusi opäť postúpili v Doneckej oblasti. Pokračovali aj útoky na Kiev, ktoré poškodili budovy cesty aj elektrické vedenie. Ukrajinská armáda aktuálne čelí jednej z najväčších ruských ofenzív od začiatku vojny, uviedol veliteľ síl sírsky. Zelensky žiada nasadenie zbraní s dlhým dosahom proti severokorejským vojakom v Rusku. Južná Kórea a Kanada vyzvali na stiahnutie severokorejských vojakov z Ruska. Mučenie ukrajinských civilistov a vojnových zajacov Ruskom je zločinom proti ľudskosti, uviedli OSN podporovaní experti. Útorok, 5. november 2024 V útorok je Svetový deň behu, aj Medzinárodný deň rómskeho jazyka. V Spojených štátoch sa konajú prezidentské voľby. Na funkciu za republikánov znova kandiduje Donald Trump. Demokrati nominovali viceprezidentku Kamalu Harrisovu. Voliči zároveň rozhodujú o novom zložení 435-člennej snemovne reprezentantov a tretine 100-členného senátu v 11 štátoch a dvoch nezačlenených územiach, Americká Samoa a Porto Rico, sa volia guvernéry. Uskutočnia sa aj voľby poslancov parlamentov vo všetkých 50 štátoch únie. Obyvatelia Slovenska si myslia, že by lepšou prezidentkou USA bola Kamala Harrisová. Vyplynulo to z prieskumu agentúry ako pre televíziu JOJ24. Ako prieskum ukázal, 48,9% opýtaných si myslí, že pre svet by bolo lepšie, keby sa prezidentkou USA go stala Harrisová. To, že by bol presved lepší Donald Trump, si myslí 33,1% respondentov. Slovan Bratislava odohrá ďalší zápas v Lige majstrov. Tentokrát bude čeliť na domácej pôde týmu Dynamo Záhreb. Zápas sa začína o 18.45. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Ferrari, Nintendo, Saudi Aramco a Zalando. Streda 6. november 2024. Pripomíname si Medzinárodný deň ochrany životného prostredia pred ničením počas vojny? Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Arm, Qualcomm, Novo Nordisk, Gilead, Toyota a BMW. Netflix uvedie romantickú vianočnú komédiu Meet Me Next Christmas. O žene, ktorá túži po rozprávkovom romaniku s mužom svojich snov a musí prebehnúť New Yorkom, aby získala lístok na vypredaný vianočný koncert. Štvrtok, 7. november 2024 Mal by sa začať súdny proces s Marianom Kočnerom v prípade kauzy Five Star Residence. Kauza sa týka predaja 17 bytov a troch nebytových priestorov za 1 euro z DPH za zločin skrátenia dane a poistného hrozí Kočnerovi a trom ďalším stíhaným v prípade dokázania viny trest 7 až 12 rokov väzenia. Marian Kočner si momentálne odpikáva trest 19 rokov väzenia za falšovanie miliónových televíznych zmeniek. V prípade vraždy investigatívneho novinára Jana Kuciaka bol už po druhýkrát nepravoplatne oslobodený, pričom vedcov sa na základe odvolania bývalého úradu špeciálnej prokuratúry bude zaoberať najvyšší súd, Sjornquer. V treťom prípade tzv. motákov z väzby bol právoplatne oslobodený. Na špecializovanom trestnom súde čaká na otvorenie proces v kauzách známych ako Donovali a Báč. V Bratislavskej Inkebe sa začína najväčší slovenský knižný veľtrh – Biblioteka. Rozhovory s obľúbenými spisovateľmi, predstavenie aktuálnych knižných noviniek, pohľad do zákulisia tvorby kníh a mnoho iného. V tradičnej ankete Atlet roka 2024 ocenia najlepšieho športovca alebo športovkyňu. Najväčšiu šancu získať ocenenie majú bronzoví medailisti z európskych hier v Chorzove. Šprinter Ján Volko a 800 k Gabika Gejanová. Výťazka behu na 100 metrov prekážok a strieborná na 100 metrov Victoria Forster. Bronzový z MS. v dlhom trajle Peter Fraňo či najlepší Slovák na MS v Budapešti. Chodec Dominik Černý. Kvartálne výsledky hlásia spoločnosti Airbnb, Pinterest, Moderna, Block, Rivian, Nissan, Affirm a Viz Air. Netflix uvedie trojdelný dokument Countdown. Paul vs. Tyson o príprave boxerov na očakávaný zápas, ktorý zavede divakov do zákulisia ich tréningových táborov. Netflix uvedie dramatický seriál Born for the Spotlight, v ktorom musia ženy s vášňou pre herectvo v hombe, za pôvabom, slávou a umením prekonávať hranice, aby si splnili svoje sny v nemilosrdnom svete showbiznisu. Piatok, 8. november 2024 V piatok je Svetový deň urbanizmu. Kvartálne výsledky hlasy Sony Netflix uvedie dramatický seriál The Cage o mladom bojovníkovi, ktorý sníva o tom, že sa stane profesionálom. Snaží sa zviditeľniť, až kým mu nečakaný súboj prinesie šancu na úspech. A brutálneho súpera v klietke. Netflix tiež uvedie dramatický seriál Bank Under Siege, keď ozbrojení muži prepadnú v Španielsku v roku 1921 banku a vezmú stovky rukojemníkov, reportérka sa predháňa s úradmi, aby odhalila skutočný motiv lúpeže. Sobota, 9. november 2024 V sobotu si pripomíname Svetový deň slobody, aj Medzinárodný deň proti fašizmu a antisemitizmu. V tento deň pred 35 rokmi padol Berlínsky múr, najznámejší symbol studenej vojny. Ta... Nedela, 10. november 2024 v nedeľu je Svetový deň vedy, premiér a rozvoj. Do konca roka zostáva 51 dní. A to je na tentokrát všetko. Prajeme inšpiratívny týždeň. Počúvali ste prehľad toho, čo sa bude diať v týždni od 4. novembra 2024, ktorý pripravili Anna Krištovčova a David Tvrdoň.